Veľmi ďakujeme, že si prijal pozvanie byť speakerom Grow Club Top 10. Veľmi rád. A budem veľmi rada, ak by si teraz priblížil trošku tú panelovú diskusiu alebo tú tvoju expertízu, v ktorej budeš rozprávať v rámci panelovej diskusie. To je super otázka a nechcem teraz brať vietor z tej prezentácie, ktorá tam bude, hej. Ale ja som samozrejme, tí, čo ma poznajú, som nadšenec pre data, pre AI, čiže diskusia bude o datách, o AI, o čom inom samozrejme. Hej. V skutočnosti v dnešnej dobe rozvoj AI má veľký dosah na manažerov. Je to vidno, že je to super, je to technická téma, ale veľmi pozitívne príjmaná vlastne manažermi a biznisovými ľuďmi. Hej. Takže vytvára to množstvo inovácií, množstvo takých inšpirácií, čo by tí ľudia vlastne chceli a mohli robiť. Hej. A je množstvo use caseov, kde by sa toto aj dalo využiť v praxi. Je to už keby trošku za tou hype krivkou, takže už to má pridanú hodnotu, už sú naozaj praktické use casey, ktoré sa využívajú v rámci AI, či už to nejaké predikcie, alebo sú to nejaké internal document library, nejaká báza dokumentov vnútorných vo firme, hej, alebo sú to nejaké voice boty. Čiže sú rôzne typy AI-ka, ktoré už sú v praxi využívané. Ja si osobne myslím, že to AI je stále dosť o datách, je to datová téma a ja na túto tému by sme potom mali debatovať, pretože si to žiada určitý governance, určitým spôsobom vyhodnocovať a samozrejme, aby to malo ten praktický prínos, tak mať nad tým a mať okolo toho nejakú analytiku a nejaké riadenie. Hej. Čiže o tomto asi tak som to vnímal, by sme určite sa vedeli porozprávať.